Čaute ľudia, ja vás tu vítam pri novom videu. Samozrejme, ideme si zahrať Steel Brainrot. Som zvedavý, že ako nám to pôjde. Ja by som chcel, aby tam bolo aspoň raram. Ja sa tu aj bojím zapínať. Jakú pesničku pustiť? Čunkomíta, brek a nata. A my co? Haj, nani macky, čunkomíta, brek a nata. A my co? Haj, nani. Dobre, hoď to. Dobre, ukáže dačo? Gangstera, futera. Za 50 čo? Za hodinu? Nie. Aj. Ta, sahur, anomali monerik. Tung, sahur. Hoši, viete, aký som ja vyčerpaný z tých videí, čo ja som dneska natočil asi 9 videí. Ja taký... Pustím nejakú pesničku, vieš? Kamu počujete? Почему máš tú písku, ty kokos? Lavaca Saturnito, balerina. Ten orka trošku nabieha. Koľko elefanto. Každá dačo. Bananita, delfinita. Blueberryny, oktopusiny. A tešte sa na ďalšie videá s mojím bratrancom. Aj na čo som si zamkol? What the hell? Ja počkajte. Ja tomuto teraz nerozumiem, či dostanem iba jeden slot, alebo čo? Lebo je to úplne pomenené, lebo včera mi ukazovalo, že dostanem len jedno patro. Tak ja tomu nerozumiem do prčic. Tak. Bože, som sa zľakol, že to je graramararam, ale to nie je ono. Jaj. Hoši, nestrašte ma. Ma vy strašíte. Tak som tu máte aj nejakú pesničku, keďže ani na jednom videu nemáme pesničku. Iba na šortikoch. Teraz to bude ťažšie. Dobre. Ja sa najprv musím ešte naučiť rozprávať. Ja pôjdem niekde do školky sa učiť rozprávať. Pretože mám asi 100 rokov, tak neviem rozprávať. Proste pomôžte mi sa naučiť rozprávať, keď mám 100 rokov a neviem rozprávať. Pomôžte mi, prosím. Dajte like a odber. A vďaka odberu aj lajku sa naučím rozprávať. Pretože ja neviem rozprávať, takže dajte poslúvať like a odber a budem naučím sa rozprávať. Prosím, neviem rozprávať. Prosím, dajte like a odber a naučím sa rozprávať. Ale fakt prosím, dajte like a odber. Ale už sa naučím rozprávať, budem rozprávať normálne a nejak len bole. Čo si myslíte, že pani dá legendarku? Myslíte, že pani Lucky Block? Lucky Block. Alebo ako sa tomu hovorí. Oh my gosh. Treba si to odložíme. A čo to tu písalo? To čo proste písalo? Music, neviem čo znamená, X.
Lirila. Ta. Sohor. Pipikivi. Dajte si preč to dvojité V a I a spojte to. Mám pekné slúchadko. Dík. Mne sa lúpe koža asi. Čo? Bambíny krostiny. To nepoznám. Gangstera futera kriminalína. Tak to má byť. Balóny. Aha, tak toto je tá legendárka? Čo mám? No to je jedna. Takže nič nám nepadlo. Samozrejme, ja toto budem celý čas hrať. Ja to budem hrať vtedy, dokiaľ nebude graramararam, braramararararam, madindan, dundan, keta, vita, butavom. Samozrejme som sklamaný z toho, že... Viete, čo sa stalo? Proste je o tom aj short, ja som mal... Proste... Mal som gólu, din, Coco Fanto, Elefanto, Bombomini, Guzini, Cavilo Virtua, Tralala, Los Tralaleritos. Stalo sa, viete čo, 1 bilión. Gestara. Ešte tu lago, ty kokos, to tak vyzeralo. Kameň... Ešte chceš podatku? Dobre, tak. Lúčim sa s vami, sme na záveri videa a napíšte do komentáru, čo si mám kúpiť v line. To, čo proste padne, to kúpim. Môžete napísať napríklad aj Trulimelo, Truličina, Svinina, Bombardino, Trulimelo, Truličina, Tripa, Tripa, PMGC, Bribicus, Dicus, Bombicus, Nobili Pizzanini, Pipikivi, Casto Hippopontom, Tripi, Tropa, Tung, Sahura, Nobili Pizzanini, Frulia. A tak, ďalej. Samozrejme, môžete to napísať do komentárov, ale môžete aj napísať, že či Rainbow, Gold, Diamond, Rainbow Candy. Vidíte? Napríklad Gold, Diamond, Normal, Rainbow a samozrejme, že Candy. Nice. Tak, ja sa s vami lúčim, dajte like a odber a čau.